podľa značky prichádza Prešov. Je to tak. Prichádza Prešov, Slovakia Rally System, Tomáš Konečný, Miroslav Molčan, Honda Civic Type R. A Prešovčania by mi neodpustili, keby som... Tomáš Konečný, Miroslav Molčan, Honda Civic Type R. Mm-hmm.
celkovo 14. miesto a myslím si, že to je posádka, ktorá pomohla aj k výsledku Slovakia Rally System v celkovom hodnotení. Takže páni, aj vám patrí táto vďaka a zároveň pozerám, jazdili ste v triede 8, konečný Molčan. A druhé miesto, výborne, pohárik za druhé miesto. Takže pekný výsledok, v triede 8, druhé miesto, konečný Molčan. A veľmi dôležité body do tímového hodnotenia, ktoré sme si odovzdali ešte pred začiatkom tohto slávnostného odovzdávania jednotlivcov. Gratulujeme.